To, čo som ti povedal o bitoch, obvodoch, tranzistoroch, to je všetko, čo potrebuješ vedieť o hardvéri. Teraz pár slov o softvére, konkrétne o algoritmoch. Algoritmus je postup, ktorým počítač rieši nejakú úlohu. Hej. A existuje krásna oblasť informatiky, ktorá sa volá výpočtová zložitosť. A tá hovorí, že keď máš nejaký problém alebo úlohu, že koľko elementárnych krokov musí počítač vykonať, aby ju vyriešil. To nehovorí o rýchlosti toho riešenia, alebo to závisí od toho, na akom hardvéri to beží. To je naozaj, že koľko musí vykonať operácií. A hlavne, ako sa počet týchto operácií škáluje s veľkosťou problému, ktorý rieši. Príklad. Veľmi príjemná výpočtová zložitosť je lineárna. Keď je úloha, že dám ti n čísel, nájdi najväčšie z nich. Ako bude vyzerať algoritmus? Tak pôjdeš po rade od prvého po posledné, pozrieš sa, aké je tam číslo a či je to maximum. Takže keď ti dám 10 čísel, musíš vykonať 10 krokov. Keď ti dám 100 čísel, musíš vykonať 100 krokov. Keď ti dám 3000, 3000 krokov. Počet krokov sa krásne škáluje lineárne s veľkosťou problému. Najťažšie problémy, alebo jedný z najťažších problémov sú tie, ktoré sa s veľkosťou problému škálujú exponenciálne. To ti vysvetľovať nemusím. Od čiast pandémie aj politológovia vedia, čo je to exponenciála. A jeden problém, ktorý sa škáluje takmer exponenciálne s veľkosťou problému, je rozklad na prvočísla. Tak, ja sa idem zase pýtať. A zase zkoušení. Čakáme. Čo je to prvočíslo? Definici nechám na tobě, ale bude to třeba Dobre, stop. trojka, pětka, sedmička, trefil jsem to. A dvojku si zabudol predtým. Prvo číslo je číslo, ktoré sa nedá vydeliť ničím iným, iba samým sebou a jedničkou. Povedal si príklady. Prvo čísel, čo 8? Je to prvo číslo? To už není. Lebo 8 rovná sa... 2x4. 2x2x2. Fantasticky. Každé číslo, ktoré nie je prvo číslo, sa dá rozdeliť na súčin prvočísel. Tak, rozlož mi na súčin prvočísel číslo 50. Tak to bude 2x5x5. Matfizák honoris causa. Rozlož mi číslo 62. 2x31, to se nedá rozložit. 31 je prvo číslo. Ako prídeš na to, že je to prvo číslo? Že nenapadá mě nic, čím bych to rozdělil. Fantázia. Musíš skúšať menšie a menšie prvočísla. Sranda je, že nemáme o moc lepší algoritmus, ktorý by to robil efektívnejšie. Tak si zoberieme nejaké väčšie číslo. Tu mám pre teba príklad 7 323 629. Tak to by mi trvalo dlouho. To by si trvalo dlho. Keby som mal nejaký algoritmus, ako to rozložiť na prvočísla a zbehol by som to na tom procesore, ktorým som ti tu mával, ten by to mal za sekundu. Uh-huh. Ale robil by to strašne primitívne, že skúšal by všetky menšie deliteľe, alebo obdobne. Tu máš výsledok. To je súčin dvoch prvočísel, toto sú dve prvočísla. Zložitejší príklad. Zoberme si dlhšie číslo. Rozlož mi na súčin prvočísel toto číslo. Tak doufám, že nad tím se zapotí i ten počítač. Toto má 144 číslic a tomu procesoru by to trvalo
zhruba týždeň prísť na riešenie, ktoré je zase jednoduché, lebo toto je súčin dvoch prvočísel, tu ich máš napísané. A mám posledný príklad. Číslo, ktoré má 617 číslic. Je to tzv. 2048-bitové číslo. A toto rozložiť na súčin prvočísel najlepším dnešným superpočítačom by to trvalo desiatky rokov. Kvôli tomu exponenciálnemu škálovaniu tej zložitosti. Mimochodom, riešenie je zase jednoduché. Je to súčin tohto P a tohto Q. Samozrejme, ja som to nerozložil, ja som sa chatu GPT spýtal, daj mi dve veľké prvočísla a prenásob ich. Násobenie je strašne triviálna úloha, aj keď sú to dlhé čísla. Tak, ja ti to nehovorím čisto pre matematickú krásu prvočísel. Tá matematická krása je veľká, hej. Ale kvôli praktickému významu tohto faktu, že je veľké čísla ťažké rozkladať, vieš, kde sa to využíva? Bude to v nějaké, možná kryptoměny nebo něco takového? Ja som chcel povedať, že v kryptografii obecne. V šifrovaní správ. Vždy, keď posielaš číslo svojej kreditky cez internet a nechceš, že aj keď hacker zachytí tie bity, ktoré posielaš, ty ich chceš mať poprehadzované, chceš to mať zašifrované, nechceš, aby hacker z toho uhádol číslo tvojej kreditky, používa sa k tomu tento fakt. A ja ti to vysvetlím, že ako to funguje. Ono to nie je príliš ťažké, ale nebudem to robiť teraz. Musím tam napísať jednu rovnicu a obávam sa, že ty by si zdrhol a ja by som tu zostal sám na zaplatenie celého dnešného účtu. Tak, to je všetko, čo som chcel, aby si počul o výpočtovej zložitosti. Tak, na zdravie. Ešte mám z klasických počítačov taký bónus. Keď som ti hovoril, aké úžasne malé vieme vyrábať tie tranzistory, tak som ti hovoril, že majú nanometre. Ešte nie sme pri 1 nanometre, ale za chvíľu tam budeme. Máš nejaký cit pre to, čo je to nanometer? S nějakými nanotechnologiemi už jsem na pivo byl, takže vím, že se pohybujeme na úrovni 10 na -9 metru. Ty machruješ, ale on sa odborne zaoberá etikou nanotechnológií. Slúži ti k dobru, že si naštudoval, že je to 10 na -9 metra, ale to som sa nepýtal. Ja som sa pýtal, či máš preto nejaký cit. Ja ti to demonštrujem. Zás mám otázku, ale je to otázka z botaniky. To je obrázok stromu. Že či spoznáš, aký je to strom? Já se tě nejdřív zeptám, a to je tam trpaslík? To je moja manželka. Tak v tom případě to bude hodně velký strom a mohl by to být ten největší sekvoj. Je to sekvoja, ja len dúfam, že nechceš naznačiť, že moja žena je veľká. Tak ani jednou by to nevyšlo. Dobre, z botaniku si odpovedal správne, to je sekvoja. Pritom je nejaký človek normálnej veľkosti. A teraz si predstav, že ja by som mojej žene vytrhol vlas. Aký je ten vlas? Nepatrný oproti tomu stromu. Hej? Tak pozrieme sa na to v číslach. Že ja si zoberiem vlas, strašne škaredo píšem, sorry. Vlas má typický priemer, koľko? 10 milimetra. No, do milimetra zmestíš 10 vlasov, takže 0,1 milimetra. Dajme si to na metre, to je 10 na -4. Ty si začal s mocninami. Aby som tu tie exponenty nepchal, ale ty si začal z 10 na -9. Sekvoja. To sú stromy jak prasa. Sekvoja môže mať priemer kľudne 10 metrov. Tam je podiel 5 rádov veľkosti. No? 100 000 vlasov dáš vedľa seba a máš sekvoju.
Predstav si, že vedľa toho vlasu dáš súčiasť, ktorá je veľká 1 nanometer, ktorá má priemer 1 nanometer. No? Tak, nanometer je 10 na minus 9. Ten podiel medzi hrúbkou nanometra a hrúbkou vlasu je 5 rádov veľkosti. Zase 100 000. Takže 1 nanometer voči vlasu je to isté, ako na tomto obrázku je vlas voči sekvoji. Také malé tranzistory vám vyrábame. Tak, na tie. Na nanometry. Na nanometre.